Výborne, dobre, tak ideme na to. Ďakujem. Tak, aby som sa na úvod predstavila, moje meno je Andrea Curzíková a robím v Ninorox Games už 3 roky. Predtým som študovala scenaristiku na VŠMU 5 rokov a ešte predtým som vlastne non-stop písala príbehy, keď som bola malá. A tak nejak postupne som sa preformovala k tomu, že chcem písať príbehy pre hry. Je to práve preto, že hry majú podľa mňa najväčšiu možnú imerziu, čiže najviac ovplyvnia hráča alebo človeka, ktorý hry hrá. Čiže toto médium ma neskutočne fascinuje a dúfam, že sa nám podarí vlastne, že sa mi podarí aj vás takto nadchnúť preto a tak. Skúste sa predstaviť teraz k nám do chatu, odkiaľ ste, ako pracujete a podobne. Keby ste potom mali prípadne nejaké ďalšie otázky, tak otázky na mňa píšte do toho chatu, čo je tam vedľa, že QA only, to vám budem vlastne na konci zodpovedať. A pokiaľ máte hociaké iné organizačné otázky, tak sú tu aj ľudia zo Skvotu, takže tí vám budú odpovedať v tom normálnom čete. A teraz spokojne sa nehambite sa, predstavte sa do toho všeobecného chatu, teda ešte raz mesto, odkiaľ ste, ako pracujete a hoci čo vám príde zaujímavé. Dobre. Keby vám napadli nejaké otázky počas prednášky, tak buď si ich zapíšte, alebo ich rovno hoďte do toho QA only a ja vám na to budem potom odpovedať po prednáške. Dobre. Čo z tohto webináru získate? Získate náhľad do procesu písania postav pre hry, tiež nejaké tipy, triky pri písaní herných postav a, čo je super, úplne na konci kurzu dostanete zľavu na tento kurz. Budem vám tam zdieľať taký QR kód a viac informácií potom k tomu nájdete na konci prezentácie. Takže, aby sme začali. Ako sa píšu postavy? Písanie postav pre hry je veľmi podobné tomu, ako by ste písali postavy pre iné médiá. Navrhnete ich backstory, históriu, spolupracujete s umelcami, animátormi, aby ste dali postave výzor a správanie. Ale čo je u hier veľmi iné, je, že hráč je jednou z postavou priamo v hre. Je to absolútne unikátne od iných médií, keďže vo filme ani v knihách sa takéto niečo nedá, teda pokiaľ nečítate nejaké Choose Your Own Adventure, čo je tiež istým spôsobom taký prienik kníh a hier. V hrách máme rôzne typy narratívnych postav. Je to, aby ste si vybrali, teda hlavná postava nielen existuje, ale je obývaná hráčom. Je to najdôležitejšia postava v hre, pretože je to hráčová reprezentácia. Hráč vidí svet skrz player character, budú zažívať výzvy a dobrodružstva. Preto je naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby bola táto postava zaujímavá a dobre vymyslená. Mám tu aj neskôr príklad toho, čo sa stane, pokiaľ hráčová postava nie je dobre napísaná, takže uvidíme aj to neskôr. Prvý typ hráckej postavy je Cypher, alebo ja to rada volám, že tabula rasa, lebo je to taká čistý clean slate. Je to niečo... Cypher postavy nemajú žiadnu jasnú personality. Sú oknami do sveta pre hráčov, aby sa cítili sami sebou. Cypher postavy nemajú žiadne vlastné túžby alebo agency. Cypher postavy majú väčšinou nejaké meno, vzhľad, ale naznačenú backstory, ale všetko ostatné je nechané na prázdne, aby to doplnil hráč. Taký príklad, napríklad, ak ste hrali Half-Life, alebo japonské RPGčka veľmi radi narábajú s týmto typom postavy. Ja vám teraz dám vám takú ukážku z hry Persona 5. Chvíľku strpenia, vám to tu naklikám.
prehrala ten. Takže ešte raz. Give it up! Come on, cooperate. What? You want another shot? Huh? What about the camera? Are you thinking it can be used as video evidence? Hear my question? Answer! Obstruction of justice, blackmail, defamation, possession of weapons. Manslaughter too, yeah? Talk about the works. To think that all those crimes were led by a punk like this. And you seem to be enjoying every second of it. Huh? Dobre, trocha vám to ešte pretočím. A vlastne neskôr dostane táto postava aj dotazník, aby vyplnila svoje meno. A tu je iba obyčajný spôsob vyplnenia mena. Dobre. Tak, to je, aby som popísala teda tú Cypher postavu, ako ste tam mohli vidieť. On vôbec nerozpráva, ale je nadabovaný v niektorých cinematických cutscenkách. Má tam väčšinou ale len veľmi minimálne nejaké hlášky a má tam iba nejaké možnosti, ako môže reagovať na ten text. Čo zaujímavé je, že takto dali spôsob, ako vybrať difficulty, čo sa mi veľmi páči, lebo to vlastne podporuje hráčovú imerziu v tom príbehu. A zároveň teda má tam možnosť vyplniť si meno. Ja si pamätám, že keď som to prvýkrát hrala, sa mi to zdalo strašne podivné, že tam mám dať svoje meno, lebo však cítila som sa, že hrám už za nejakú established postavu, ale toto je teda ten častý prvok, ktorý sa využíva v japonských hrách. Ale on reálne má meno, má zaujímavé, má iné meno v mange, iné meno má v anime a potom v hre si máte meno nastaviť sami. Takže je to také niečo, s čím japonskí herní developeri často nie že bojujú, ale častokrát to dávajú do svojich hier a to je práve táto Cypher personality. Ďalší je fixed character alebo established character. Zo spisovateľského hľadiska sa tento typ postavy úplne najľahšie píše, ale tiež si vyžaduje najviac práce, čo sa týka charakter designu. Fixné charaktery sú vytvorené development tímom a hráči majú žiadne alebo veľmi málo možností ich zmeniť. Čo je úplne jasné, že je to pre vás ako pre naratívnych dizajnerov je takéto niečo jednoduchšie vymýšľať, pretože máte presnú kontrolu nad tým, ako sa postava správa a vyvíja. Všetko máte vymyslené, ich vlastnosti, backstory, schopnosti sú fixné. Hráč ich môže iba ovládať, ale nemôže ich zmeniť. Čo je dôležité, je, aby táto postava bola niekto, koho hráč bude mať rád. Ak napíšete postavu, ktorá je nepríjemná, arogantná alebo všeobecne annoying, tak riskujete, že hráč tú hru vypne, refundne a nebude to ďalej hrať. Mám milión postav, ktoré mám veľmi rada, ako sú tieto fixed characters, established charactery, ale uviedla som vám tu príklad práve na hru, ktorá je inak veľmi vydarená hra, ale podľa mňa trpí hlavne kvôli tomu, že tam dali postavu, ktorá je proste, nie že hrozne napísaná, ale je napísaná tak, že za tú postavu nechcete hrať. Som zvedavá, koľký z vás túto hru poznáte. Je to práve hra od tvorcov z Brna. Volá sa to Someday You Will Return.
Má to odo mňa veľký rešpekt, lebo to robili len dvaja. Je to krásne spravené, ale bohužiaľ trpí to teda tou postavou. Tak ja vám teraz iba zahrám krátku ukážku. Chvíľku strpenia, nech vám to tam dám presne na ten čas. Toto je recenzia jedného z youtuberov, bohužiaľ nevedela som nájsť lepšiu ukážku. Hru momentálne nemám na svojom počítači, takže vypočujete si aj jeho recenziu a aj jeho postoj, ale s ktorým dosť súhlasím. I'm not really sure anymore. Someday You'll Return is as much about finding Stella as it is tolerating her father Daniel as he curses, bumbles, and hilariously oscillates between tough guy rhetoric and incompetent stooge. Get away from me! I gotta get down fast before they come for me. I don't want to end up like the deer. What the hell? Daniel is the protagonist, by the way, so we're already off to a great start. Billed as a psychological horror game, Someday You'll Return sees Daniel venturing into the forest to find his daughter, Stella. Immediately, Daniel paints himself as possessive, self-absorbed, cynical, and rude. Apparently, this isn't the first time Stella has run away. No, takže toto je teda prvá ukážka. Neviem, koľko z vás rozumiete po anglicky, ale teda, aby som vám to preložila. Daniel je teda protagonistom tohto príbehu a už rovno od začiatku je neskutočne arogantný, nepríjemný. Počas aj niektorých backstories a flashbackov zistíte, že nemá vôbec dobrý vzťah s tou svojou dcérou. Jednoducho sa stále pýtate, že bože, prečo za túto osobu hrám? Je to nepríjemné hrať za niekoho, s kým sa absolútne nezosobňujete. Čo napríklad, ale opačný príklad je Arthur Morgan z Red Dead Redemption. To je zase jedna z mojich najobľúbenejších hier, čo sa týka postav, ktoré majú fixný charakter. Tam majú tiež postavu, ktorá je basically akože asshole, hej. Ale je úžasne napísaný a má strašne veľa momentov, ktoré vám tak zohraje srdiečko, hej. Čiže aj keď je to akože debil, so spravedlním, tak stále si ho neskutočne obľúbite ako postavu. Ja vám tu zahrám ešte jednu krátku ukážku, kde Daniel objaví nejaký hint o tom, že sa mu stratila dcera a potom následne ako na to reaguje. To go on if you know he wasn't after some stranger who mysteriously disappeared moments earlier. At another point, the heaviness of finding his daughter perhaps finally sets in. Daniel arrives at a tap to wash his hands before cheerfully, and I mean cheerfully, proclaiming, Refreshing. While one... No, to by bolo z tejto hry. Toto s tým refreshing si presne viem predstaviť, ako sa stalo. Asi ani nepočítali s tým tvorcovia, že možno práve v tom momente si budú umývať ruky tí hráči, možno to malo byť niekde úplne inde. Voiceover sa nahral mimo toho, aby herec vedel, že predtým vlastne našiel svoju dceru. Jednoducho, takéto veci sa stávajú, no a bohužiaľ podľa mňa tým táto hra utrpela. Ale je to veľmi pekná hra, má tam viacero pekných mechaník, takže tak. Ďalší typ hráckej postavy je kustomizovateľný charakter. O takýchto postavách developer takmer nič nevymýšľa, hráč si ju sám vyskladá a definuje ju počas hry. Hráč si vyberie gender postavy, jej štatistiky, rasu a podobne. Tieto postavy dávajú hráčovi veľmi veľa slobody a vyžadujú si pevne vybudovaný svet okolo hráča a hlavne veľmi dobre rozvinuté NPCčka. Dať hráčovi možnosť si navrhnúť postavu a potom hráča nútiť do nejakého správania je veľmi zlý spôsob. Čo je tu napríklad, že pokiaľ máte postavu, ktorá chcete, aby bola nejaká sneaky, aby dokázala vyriešiť každý problém bez toho, aby bojovala, a táto hra má takúto možnosť, teda stealth prístup, tak je veľmi zlé dizajnové rozhodnutie, ak nútite vlastne takéhoto hráča, aby prešiel nejaký quest súbojom.
je to potom veľmi ťažké, aby sa hráč identifikoval s takouto postavou. Alebo naopak, vymyslíte si nejakú strašne agresívnu postavu, dáte jej v štatistikách veľa sily a potom vás to núti ísť do nejakého diplomatického prístupu. Toto je väčšinou teda zlý dizajn. A momentálne aj hra, ktorou som aj ja posadnutá, je Baldur's Gate 3, kde máte neskutočne veľa možností toho, ako si viete prejsť nejakú danú situáciu. Čiže čo ja robím, je, že pred hociakou situáciou ja si savenem hru a častokrát si prejdem scénku aj na 3-krát, len aby som videla, aké rôzne možnosti mi to ponúka. A je to naozaj výnimočné, táto hra v tom, že nie je len nemá illusion of choice, ale reálne ovplyvňujete to, čo sa v tej hre deje a vaše rozhodnutia majú veľký vplyv na tú hru. Môžete hrať za milión ráz, viete si vymyslieť veľa nejakých backstories a všetko to len potom musíte roleplayovať. Teda táto vaša postava viete si vybrať z hlasov na začiatku, ale tiež veľmi málo rozpráva. Má nahovorené len také nejaké barky, ako keď objaví nový priestor alebo v súboji, ale reálne nejaké story, dlhé vety nerozpráva. Hej? Čiže toto je robené takýmto spôsobom aj preto, aby ste sa viac vedeli vžiť do danej postavy. Ďalší typ postavy, toto je taký zmiešaný. Je to postava s fixným background, čiže ale zároveň ľahko kustomizovateľná. Hej? Čiže je to mix postavy s fixným charakterom a zároveň si ju viete prispôsobiť, teda vzhľad. Niektoré RPG hry dodajú charakter s menom a veľmi jemne vymyslený background, ale inak sú hráčové moci. Tu je otázne vybrať si, koľko kontentu v rámci postavy definovať a koľko nechať na hráčovi. Keď sa o tomto rozhodujete, musíte pritom myslieť hlavne na žáner a príbeh, ktorý máte v hre. Príkladom môže byť hociaké RPGčko, tuto mám príklad z Mass Effectu 2, ukážem vám rovno aj video, ale je to hociaká hra od BioWareu, má takéto kustomizovateľné postavy, viete, že tam hráte za kapitána Sheparda alebo kapitánku Shepard, prípadne hociaká predchádzajúca aj Dragon Age hry, tam hráte v Dragon Age Inquisition, je vaša postava nazývaná Inquisitor a má nejakú ľahko vymyslený background, dokonca v Dragon Age jednotke si môžete vybrať z neviem koľkých backstories, čo je celkom aj zaujímavé, lebo podľa toho, aký backstory si vybráte, tak taký začiatok hry máte, ale zároveň hráte za kustomizovateľnú postavu, čiže ono je to presne dokonalý príklad na túto mixnutú postavu. A teraz vám ukážem teda video z Mass Effectu 2. Pokiaľ ste hrali Mass Effect, tak viete, že tam si môžete väčšinou vyberať medzi 3 možnosťami, ako reagovať na iné NPCčka. A väčšinou je to buď taký nepriateľský, alebo priateľský prístup, alebo taký neutrálny. Toto je video akurát z niekoho, kto si robí roleplay, taký renegade, tak sa volá teda ten nepriateľský štýl. Tak vám to pustím. I overheard you talking. Having a problem? A human. Your kind is always shoving your way in to solve the galaxy's problems, aren't you? Look, sweetheart. When you need a problem shot, ask a Turian. When you need a problem talked to death, ask an Asari. When you need a new problem, ask a Solarian. When you want a problem fixed, ask a human. Like you fixed the council? If you'll excuse us, we don't want to talk with your kind. What do you want? Teraz tu vidíte možnosť, že sa vie ospravedlniť, hej, čiže ide sa ospravedlniť, čo je teda troška zvláštne v tom, že niekto chce hrať tento renegade prístup, ale uvidíte, čo sa udeje potom. It seems I offended you. That wasn't my intention. Your attitude offends me. The smugness, the arrogance. All humans are like that since you let the Geth kill the real council. Now, the galaxy's in chaos. Pirates are striking in civilized clusters. Armed CSEC officers are everywhere for our protection. And you swagger up to me, thump your chest and tell me that only a human can solve my problem. Screw
You. You can sit here and... No a tu už vidíte ďalší teda ten prístup. Jeden je, že ten priateľský a druhý je ten nepriateľský. Už vám to nebudem ďalej púšťať, ale aby ste vedeli, toto je ten prístup, ktorý dovoluje hráčovi vždycky si vybrať teda ten negatívnejší prístup. Nenútia ho tam, aby sa reálne ospravedlnil, hej? Lebo síce začalo to tým, že pardon, ale potom ide ešte viacej vynadať. Čiže toto je dobrý prístup k tomu, ako robiť fixnú postavu, ale s customizovateľným background alebo charakterom. Naspäť k prezentácii. Dobre. Keď sa rozhodujete, že akú by ste mali spraviť postavu, tak sa musíte spýtať viacero otázok. Záleží vo vašej hre, aby príbeh mal silného protagonistu? Ďalšia otázka. Záleží vo vašom príbehu na tom, aby mala postava špecifický background, kultúru a podobne? Vyžaduje váš príbeh hre, aby postava sa správala istým spôsobom? Môžeme si dať príklad. Ja som len rozmýšľala, keď som sa na to pripravovala a uvidela som môj McDonald na stolíku, tak dajme si tomu, že McDonald je zadávateľ vašej hry. Bude to simulácia, v ktorom budete normálne variť, bude to fungovať presne ako McDonald kuchyňa. Hej? Čiže budú sa snažiť ako keby spropagovať to, akým spôsobom pripravujú to jedlo, ale aby to bolo príťažlivejšie, sa tam rozhodnú dať príbeh. Čiže dostali ste zadanie a ste naratívnym dizajnerom, ktorý má prichystať teda takúto postavu. Záleží tvoj príbeh na silnom protagonistovi? McDonald povedal, chcú tam príbeh, tak potom odpovedie áno, chcú, aby ste tam mali silnú postavu. Záleží na tom, aby mala postava špecifický background? Nie, nezáleží, lebo dokonca by sa McDonald snažil promovať také niečo, že McDonald môže robiť hocikto s hociakým prostredím. Keď tam prídete, robí tam od tínedžera po seniora úplne, že hoci kto, je to úplne jedno, je to vlastne inkluzívny zamestnávateľ, čiže toto by sa snažili promovať vďaka tejto vašej hre. Neskôr v prednáške si budeme ďalej stavať túto postavu, hej, takže zapamätajte si. Čo ešte by som rada povedala, je, že medzi týmito typmi postav ja mám najradšej reálne tú s daným už nejakým backstory, tú fixed postavu, lebo teda moje pozadie je, že som spisovateľ, scenarista a veľmi ťažko sa mi nad tým aj tak rozmýšľa, ale aj častokrát, keď aj hrám hry a dajú mi vlastne túto slobodu hrať za komplet customizovateľnú postavu, tak mám taký prázdny pocit voči vlastnej postave, za ktorú hrám. Mám oveľa radšej, keď je troška nejako definovaná, ale to sú len moje vlastné preferencie. Je to veľmi ťažké písať vlastne takéto postavy, aby boli obľúbené. Čo je napríklad dobrý príklad ten Joker z Persony 5, lebo je to postava, ktorý má veľmi jasný charakter design, nemá žiadnu povahu, ale ľudia tú postavu milujú. Dobre, ako na zaujímavé NPC postavy? Napísať dobré NPCčka je rovnako dôležité, ako napísať dobrú hlavnú postavu. NPC postavy tam nie sú len na to, aby podporovali hráčovú postavu. Majú mať vlastnú backstory. Majú byť svoje vlastné osoby. Ak máte tú možnosť, je potrebné, aby NPC boli naozaj silné postavy s rozvitou backstory a ich samotným životom. Na rozdiel od toho, aby tam existovali len na rozvoj protagonistovej postavy. Čiže na toto sa musíte zamerať, že NPCčka nie sú len niekto, koho postavíte pred most a slúžia ako ukazovateľ priestoru, že máte ísť týmto smerom, máte ísť tamtým smerom. To NPCčko si tam žije svoj vlastný život a malo by mať svoju vlastnú backstory, lebo inak nač tam vôbec je. Môžete tam radšej dať ten nápis, ktorý vám bude radiť, ktorou cestou máte ísť a splní rovnakú funkciu. Keď vytvárate postavu, tak nie ste jediní, kto na nej budete pracovať. Musíte si pripraviť ďalšie dôležité informácie. Ako naratívny dizajner musíte vysvetliť osobnosť postavy, ich motivácie, históriu, vzhľad, rasu, etnicitu, výšku, vek, farbu očí, všetko. A ako vravím, musíte myslieť na to, že je viacero oddelených zapojených do vytvárania.
Teda narratívny dizajn je zodpovedný za charakter, profil a psychológiu postavy. Concept art vytvárajú vizuál pre postavy a spolupracujú s narratívnym dizajnerom, teda s vami, aby načrtli vzhľad postavy tak, ako to bolo špecifikované pre danú postavu. Ďalší je charakter modeling. Vytvárajú model pre postavy, tí už sú založení viac na tom koncept arte. A potom animácia. Vytvárajú hocičo, čo je špecifické pre danú postavu, má to odrážať vlastne jej charakter, spôsob, akým sa pohybuje. A zvuk nahráva hlas jej postavy. Tuto je veľmi dôležité myslieť na to, že ste súčasťou tímu. Keď vlastne budete prihlásení na moju prednášku, teda aj na celý kurz, tak vám vysvetlím, že jedna z hlavných úloh narratívneho dizajnera je to, že pracujete v tíme. Čiže ak si predstavujete, že budete sedieť tížko za počítačom a iba si budete niečo písať a s niekým sa rozprávať, tak to nie je práca narratívneho dizajnera. Je to naozaj veľmi, veľmi kolaboratívna práca. Čiže budete zadávať, čo majú robiť, musíte to vedieť pomenovať a je veľmi dôležité priniesť referencie. Môžete priniesť obrázky hercov, modelov, pokojne. Dokonca my máme v jednej hre aj ako referenciu nášho kolegu. Hej. Rovnako ako referencie na voiceover, keď vytvárate postavu, musíte tam dať aj jej hlas. Čiže tam častokrát ja pridávam nejakých iných hercov, môžu byť aj slávni, môžu to byť voice aktori, môže to byť úplne, že niekto, koho ste počuli v reklame. Dôležité je, keď vytvárate ten charakter profil, tam dať nejaké linky na týchto hercov. Dobre, potom, keď pracujete s inými oddeleniami, musíte mať na vedomí, že tak, ako ste tam vy, experti vo vašom vlastnom oddelení, tak oni sú experti v tom ich. Hej? Čiže keď nejakému animátorovi poviete, že no ja som založil túto postavu na tomto a tomto hercovi, že takto sa mi páči, ako sa hýbe. Ale vy nie ste tam bohovia v tomto týme, keď vám napríklad animátor povie, že počuj, a mne by sa strašne páčilo na základe tejto backstory, že by sa hýbal takto, hej, a predviedol by vám to a zanimoval si to, tak musíte nechať aj im ich kreatívnu voľnosť, aby ich to bavilo. Vy nie ste len nejakí zadávatelia tejto roboty, hej. Privádzate tie postavy k životu spoločne. Čiže je fajn rešpektovať prácu ostatných a hlavne v nejakých odvetviach, ktorých nie ste dostatočne dobrí. Napríklad ja sa vôbec nevyznám vo zvuku, v animácii, viem iba povedať, že toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, ale väčšinou máme tu fakt úžasných kolegov, ktorí sú veľmi talentovaní a vedia toto oveľa lepšie ako ja. Čiže tu nechávam im slobodu, poviem im, spýtajú sa ma, že počujete, že ako by sa mal hýbať a ja, že, alebo že ako by som si mal upraviť túto scénku, poviem, že je to na tebe, pokiaľ po mne naozaj nechcú, že jasnú referenciu, lebo sú stratení, ale nechávam to častokrát na nich, aby sa v tom takzvané vybláznili. Keď vytvárate postavu, musíte myslieť aj na podporu hráčovho ega. A toto napríklad chýba v tom Someday You Will Return. Ak majú postavy aj úžasné komplexné osobnosti, úplne vymyslené story arcs, ale nebudú dobre spravené, pokiaľ neudržia hráča zaujatého do daného sveta, tak ste si vlastne stratili toho hráča. To potom nie je dobre napísaná postava. Lebo knihy sa môžu líšiť od hier, najmä v tom, že vy tam môžete čítať o príšerných osobách. Hej? Dajme tomu napríklad Lolita. Tam čítate o pedofilovi, ale dočítate tú celú knihu od začiatku do konca a nevadí vám to, lebo vy nie ste ten Humbert, ale asi by vám vadilo, keďže máte za takúto postavu hrať, hej. Čiže musíte vytvárať postavy, za ktoré by hráč rád hral. Keďže je hráč protagonista, writeri ho musia obklúčiť postavami, ktoré zvyšujú hráčov v sebeúctu, skôr než aby ju znižovali. Toto znie tak veľmi smiešne, ale keď si uvedomíte, ako ste hrali nejakú hru naposledy, tak si všimnete, že to tam je. Ja teraz, jak hrám ten Baldur's Gate, tak putujem so svojimi kompanionmi a každú chvíľu sme v kempe a poviem im, že počuj, ak sa ti tu páčilo a oni mi povedia, že no, idem s takým úžasným človekom, ako si ty, ako by sa mi tu nemohlo páčiť. To niekedy to tam je až také pohrotené, že sa normálne červenám, že čo mi to tam rozprávajú. Ale je fajn to tam dať, že tá postava je vlastne cool, hej. Aj keď hráte za večera, tak vlastne
síce vašu postavu môžu niekde vnímať ako monštrum, ale aj to je istým spôsobom podporovanie toho hráčovho ega a tvoj target audience, lebo má nejakú povesť vaša postava v tom danom svete. Čo je tam veľmi dôležité napríklad, toto som uvedla príklad z Batmana, keď pozeráte iba čisto film, je tam tá scénka, kedy buď zomrie Rachel alebo Harvey Dent. Teda neviem, nakoľko to máte napozerané, ja veľmi, tak vám to iba popíšem. A ako hráč proste, ako divák, iba sledujete, ako sa Batman rozhodol. Hej? Joker mu dá lokáciu, kde sa nachádzajú títo dvaja a vie, že on bude chcieť ísť za Rachel. Tak naschvál vymení miesta toho, kde sa nachádzajú tieto postavy. Batman sa rozbehne za Rachel len za to, aby tam došiel a zistil, že prišiel zachrániť Harveyho Denta. No a teraz si predstavte, že by ste hrali túto scénku. Boli by ste rozhodnutí, idete zachrániť svoj love interest a nie tam nejakého právnika. Dojdete tam a uvidíte tam Harveyho Denta. Predstavte si tú emóciu oveľa silnejšiu ako počas filmu by ste mali. Boli by ste nahnevaní, frustrovaní, boli by ste, že to keľu, idem si loadnúť starší save, pokiaľ vám to hra dovolí. Alebo už sa tam neviete vrátiť a proste máte reálny hnev na toho Jokera, taký, ako mala vlastne tá postava Batmana vo filme. Toto je vlastne tá sila média hier. Ďalšia motivácia, toto je vlastne prevzaté z filmu, je, keď vymýšľate nejakú postavu, tak každá postava, dobre napísaná, by mala mať nejakú want and need. Je to externá a vnútorná motivácia postavy. Dajme si napríklad Harryho Pottera. Jeho externá motivácia je poraziť Voldemorta. Ale vnútorná motivácia je mať rodinu v čarodejníckom kruhu a miesto, kde patrí. Väčšinou, keď hráte nejakú hru, ktorá nemá fixný charakter, ale customizovateľný, tak má len externú motiváciu táto postava, lebo pokiaľ nemá vymyslenú psychológiu ani nič, tak akú by mala mať vnútornú motiváciu? To nie je dobré dávať takéto postave vnútornú motiváciu, lebo tá vnútorná motivácia je vo vás ako v hráčovi. Tu je napríklad zase, spomínam Baldur's Gate už 55. krát, je postava, jej externá motivácia, hneď rovno na začiatku hry vám dajú parazita do oka a vy sa ho snažíte potom vybrať. To je externá motivácia postavy. Vnútorná motivácia je niečo, teda, čo si vy stanovíte ako hráči. V mojom prípade je to, že chcem roleplayovať za danú postavu. Je to napríklad, hrali sme v práci D&Dčko, tam som mala moju obľúbenú postavu, ktorá mala 8 rokov, volala sa Bublina Noc a noc a ja som sa rozhodla, že ja si chcem odroleplayovať to, čo sme nezahrali. V práci si to chcem zahrať v Baldur's Gate a ona vlastne sa snaží nájsť si svoju rodinu. Čiže niečo podobné na štýl toho Harryho Pottera a toto je moja vnútorná motivácia pre tú postavu. Charakterizácia a character development. Character development je veľmi dôležitý, aby bol vo vašej hre. Nech robíte na akékoľvek postave, musíte myslieť na to, že sú to ľudia. A inak, keď hovorím ľudia, myslím tým aj hociaké postavičky, čiže myslím tým aj keď hráte za Sonika alebo za niečo iné, tak proste hociaké zvieratko, neviem čo, keď myslím postavu, je to len niekto hrateľný, hej. Nemusí to byť človek. Čiže je dôležité ich napísať ako zaujímavých ľudí. Rozporúplné vlastnosti a schopnosti sú silné nástroje, ako vytvoriť zaujímavé postavy. Každý človek, ktorého poznáte, je ďaleko od toho, aby bol dokonalý. Každý bojuje so svojimi vlastnými problémami. Keď si predstavíte, že vy by ste mali byť ako postava v nejakom filme alebo v hre, tak máte nejaké svoje vlastnosti, máte dobré vlastnosti, ale máte aj niečo deep down, čo vás strašne trápi. Možno o tom ani nikto nevie, ale jednoducho to máte. Môže to byť nejaká hlúposť, môže to byť niečo ťažšie, to je úplne jedno, ale každý má svoje problémy. A na toto musíte myslieť, aj keď vytvárate postavy. Myslíte proste najviac na reálnych ľudí a ťahajte z nich inšpirácie. Musíte to teda pochopiť, aby ste vytvárali lepšie postavy. Musíte vytvoriť ich interný konflikt medzi externými a internými motiváciami. Vznikla aj takáto metóda, ktorá sa volá teda Merits and Flaws. Táto terminológia je inšpirovaná slávnou tabletop hrou Storyteller System.
Aby som vám to vysvetlila, tak merits and flaws sú to nejaké vlastnosti, ktoré identifikujú charakter postavy. Schopnosti sú kvality, ktoré definujú, ako dobre viete robiť nejakú činnosť. Čiže merits, alebo v preklade to vieme nazvať, že zásluhy, sú definované ako benefity, ktoré dávajú ľuďom nadradenosť v istých oblastiach. Čiže niečo v tom, v čom tá postava vyniká, hej. Keď si napríklad zoberieme toho postavu Artura Morgana z Red Dead Redemption, jeho merits sú, že je to výborný pištolník, prepije asi každého druhého a zároveň je neskutočne lojálny voči svojim ľuďom. Hej. Jeho flaws alebo nedostatky, slabosti alebo nechcené charakteristiky sú, že nebudem vám teda spoilerovať, ale počase vlastne zistiť, čo je on za osobu. Ale je to len príklad toho, že nie každý je dokonalý. MBTI, určite ste to už počuli, niekto sa vás to aj pýtal, že aký ste MBTI typ. Tak aby som vám vysvetlila nejaký background za týmto, v roku 1962 Catherine Cook Briggs a jej dcera Isabel Briggs Myers vydali knihu na základe ich researchu psychológie typov a zadefinovali 16 typov. Prečo to spomínam je, že toto vám môže, pokiaľ ste troška zúfali a máte pocit, že vaša postava je taká mdlá alebo že nie je úplne realistická, tak si viete otvoriť aj túto stránku týchto 16 typov a viete si to popozerať, že aký je vlastne tých 16 typov tých ľudí. Sice akože je už o tom hrozne veľa debát, je to troška kontroverzné, niektorí hovoria, že je to hlúposť, že nie je len 16 typov. Hovorím to len preto, že aj toto vám dokáže pomôcť pri vytváraní týchto postav. Ja dokonca, keď sa niekedy nudím alebo prokrastinujem, čo ja inak volám prokrastináciu ako povinnou súčasťou vytvárania príbehu, tak vyplňam tento MBTI quiz mojim postavám. Väčšinou, keď neviem odpovedať na nejakú otázku, tak to znamená, že nemám dobre vymyslenú tú postavu. Teraz vám dám ukážku z výborne napísaného dialogu a celkovo tam dokážete vycítiť vlastne všetky emócie postav a ich vnútorných konfliktov. Je to teda z Last of Us z jednotky, asi ste už viacerí videli aj ten seriál, dúfam, že ste aj hrali hru, ak nie, ale pustím vám to teda. Toto vám pustím celé video, lebo je to naozaj výborne napísané a troška si to rozoberieme. Sekundičku. Is this really all they had to worry about? Boys, movies, deciding which shirt goes with which skirt. It's bizarre. Get it up. We're leaving. And if I say no? Do you even realize what your life means? Huh? Running off like that, putting yourself at risk? It's pretty goddamn stupid. Well, I guess we're both disappointed with each other then. What do you want from me? Admit that you wanted to get rid of me the whole time. Tommy knows this area Oh, better fuck than... that. Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself. Stop with the bullshit. What are you so afraid of? That I'm gonna end up like Sam? I can't get infected. I can take care of myself. How many close calls have we had? Well, we seem to be doing all right so far. And now you'll be doing even better with Tommy. Not her, you know. What? Maria told me about Sarah. Ellie? And You are treading on some mighty thin ice here. I'm sorry about your daughter, Joel. But I have lost people too. You have no idea what loss is. Everyone I have cared for has either died or left me. Everyone fucking except for you. So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared. You're right. You're not my daughter. And I sure as hell ain't your dad. And we are going our separate ways. Get it together.
No, bože, milujem to video, milujem ten dialog celý, jak je napísaný. Tak, aby sme si to rozobrali, čo tam vidím teda ako ukážku výbornú tých externých a interných motivácií. Joelová externá motivácia je teda, že chce prežiť a chce Ellie, jeho prvotná misia je dopraviť ju z nejakého bodu A do bodu B. Jeho interná motivácia, ktorú si on úplne veľmi ani nepriznáva a ktorá sa s ním ťahá ale až do druhej hry, je, že on nechce byť sám, chce mať rodinu a chce prestať trpieť za to, čo sa stalo jeho dcére. Tu mi ale príde veľmi zaujímavé motivácia Ellie, čo si inak veľmi myslím si, že to veľmi pekne spracovali potom ešte v seriáli. Ešte to trocha rozvili, celkovo jej personality. Ona sa snaží nájsť niekoho, kto ju neopustí, lebo to je jej obrovská trauma. Opustiť tým myslím, že neumrie, nenakazí sa a zostane tam s ňou. Čiže ona ho veľmi vníma tiež ako rodinu a teraz proste prichádza ten moment, že ho môže stratiť. Ale je tam zároveň aj Joelová akási tendencia toho, že sa vyhýba tomu, čo sa mu stalo v minulosti a nechce si to už nikdy v živote prežiť. Čiže ak si projektuje Ellie do role svojej dcery, tak jednoducho nechce ani za nič vidieť, že by sa jej niečo zle stalo. Čiže toto je vynikajúca scéna, veľmi dobre napísaná. Odporúčam seriál, ak ste nevideli niekto. Workflow pri vytváraní postavy. Čiže máte zadanie od McDonaldu, máte už vymyslené teda, že bude to kustomizovateľná postava, ale s nejakým fixným backgroundom, hej, aby to bolo troška jednoduchšie. Idete si definovať teda, že akú postavu pripravujete. Poďme teda, že pripravujeme protagonistu. Potom to môže byť samozrejme hocičo iné, sidekick, záporák. Tuto som uviedla len také archetypy, ale vôbec môže to byť aj iné typy postav. Vyberte si, aké vlastnosti bude mať vaša postava, aké má traits, aké má flaws, merits a flaws. Potom budete písať charakter profil vašej postavy. Ak nemáte nápady, tak si otvorte moodboard. Tuto moodboardy budeme robiť v jednej z mojich iných prednášok, takže taký teaser na to. A čerpajte nápady z vášho moodboardu. Aký je koniec pre danú postavu vo vašom príbehu? Aký chcete, aby mala koniec? Hej? Čiže keď si ideme naspäť skrz to zadanie, ktoré máte, je to protagonista a zrazu vám napadne, že idete vymýšľať merits and flaws pre danú postavu. Tak prvé, čo mi napadlo, že čo by bolo zaujímavé, čo keby ste spravili postavu, ktorá má nejaký eating disorder, ale pracuje v McDonalde, hej? Znie to strašne edgy, neviem čo, poslali by ste to McDonaldu a oni by boli, že no prepáčte, ale že my tam chceme mať iba pozitívne správy, nechceme tam vlastne dealovať s takýmito psychologickými témami. Prosím vás, prepíšte to, že takéto veci nechceme, aby sa rozoberali v našej light-hearted hre, hej. Čiže tuto musíte myslieť aj zároveň na ten žáner. Ak máte robiť hru pre ľudí do 15 rokov, ktorá má byť len veľmi jednoduchá simulácia a zadávateľ od vás nechce nejakú ťažkú psychologizáciu, tak sa tomu teda jasne, že vyhnite. Ale bolo by to veľmi zaujímavé a mohlo by to samozrejme poučiť o veľa veciach. Ale teda tento nápad škrtáme, hej. Tak si vymyslíte, že bude to postava, ktorú práve vyhodili zo školy a ide pracovať do McDonaldu, hej. Vymýšľate, ako má asi približne vyzerať, aké majú byť zlé stránky, dobré stránky. Toto môžete tie merits and flaws môžete vlastne vypustiť, keď robíte kustomizovateľnú postavu. A ďalej potom to už si viete jednoducho povymýšľať. Ideme teda na ten charakter profil. Neviem, či toto je dobre vidieť. Asi vám to radšej možno zazdielam na obrazovke. Len sa tam prekliknem. A vedie, toto mám otvorené. Dobre. Dobre, dúfam, že to je všetko vidieť. Čiže toto je z našej hry Way of the Hunter. Toto je postava, ktorú som písala do afrického DLCčka.
Je to taký príklad toho, že presne toto, čo vidíte pred sebou, som posielala vlastne aj do nahrávacieho štúdia v Londýne. Na základe toho oni potom castujú rôznych dobrých hercov, ktorých majú v zásobe. Čiže je tu napísaná nejaká charakterizácia, narodená do bohatej rodiny, je veľmi aristokratická, taká chladná, stoická, ale keď ju ľudia spoznajú, tak zistia, že sa veľmi stará o svojich ľudí. Je to teda prirodzený líder a ochranca. Má vysoké štandardy, tu je ďalej popísaný celý jej backstory, životopis, je tam vlastne vymyslené, že ona je olympionička v streľbe, ale nie v lukostrelbe. O tom je vlastne celý jej príbeh v Afrike, že sa učí strieľať s lukom, ale nejde jej to. Lebo jednoducho je zvyknutá na strelné zbrane. Ďalej tu je ukážka z dialogu s ňou. Chcete tam zakomponovať nejakú ukážku, ktorá jasne ukazuje jej postavu. Je tam fajn, teda, ak je to vytrhnuté z kontextu, aj napísať tam nejaký úvod, kedy sa tá situácia odohráva. Tu máte ďalej vizuálnu deskripciu, čiže je Európanka, je biela, má krátke blond vlasy, modré oči a má taký aristokratický vzhľad. Voice-over. Tuto málo kedy sa mi stáva, že rovno herečka, ktorú vyberiem, akože ako by mala približne vyzerať, je rovno aj niečo, čo by som chcela použiť ako jej hlas. Ale toto sa mi veľmi páčilo. Vizuálna referencia je tam pre charakter artistu. Voice-over referencia tam samozrejme pre tých, čo budú ďalej hajrovať herečky na túto rolu. A tuto, počkajte, si zoscrollujem, to som škaredo vyexportovala, je rovno charakter portrét, ktorý pripravil náš charakter artist. Dobre, tu je chuďa useknutá, ale teda viete si predstaviť. Čiže toto približne pozostáva z toho charakter profilu, keď budete chcieť prezentovať postavy aj iným ľuďom z vašho štúdia, prípadne iným externistom, ktorí ju budú mať kresliť, budú mať spraviť na ňu animácie alebo podobné veci. Hej. Dobre, naspäť k prezentácii. Dobre, tu máme ešte raz Mikaelu. Vytváranie rozmanitých postav. Toto je taká téma, kde niektorí gamery sú strašne proti tomu, lebo majú pocit, že sa niekde pýchajú nejaké témy, ktoré tam nemajú byť, ale veľa hráčov má radi, ak v hrách vidia postavy z ich kultúr alebo etnicít, ktorú sú oni sami. Momentálne v hrách, ktoré nemajú kustomizovateľné postavy, prevládajú bieli mužskí protagonisti. Hráči si už častokrát užívajú väčšiu rozmanitosť. Akože napríklad my, babi, sme zvyknuté na to, že furt hráme za chlapom, hej, a potom zrazu raz spravia hru, v ktorej je hlavná postava žena a všetci muži idú umieť, hej, lebo bože, musia hrať za ženu. Našťastie veľa gamerov je s tým už úplne v pohodičke. Že napríklad oni chcú roleplayovať, majú tam nahratých tisícky hodín a zrazu je pre nich podivné, že sa im zmenila postava pre to dané DLCčko, takže pre nich sme napríklad pripravili, že si môžu prenúť hru do free modu a tam si môžu vybrať, za akú postavu hrajú. Ale ak si chcú zahrať story, musia vlastne hrať za túto postavu. Čiže treba aj rozmýšľať vlastne nad vašim target audience, keď takéto veci pripravujete. Napríklad teraz, keď vyšiel Starfield, možno ste videli to virálne video, kde typek pripravoval si charakterizoval postavu a zrazu je mal vybrať pronouns, čiže či je to, ako sa identifikuje. A mal o tom asi 3-minútový rant, bolo to veľmi virálne, bolo to veľmi smiešné a tak nejak to zaškatulkovalo ešte viacej týchto ľudí, ktorí proti tomu majú problém, že je to jedno kliknutie v hre a on o tom spravil také video, že teraz bude mať hanbu do konca života, podľa mňa za to. Čiže je fajn dávať možnosť tam ľuďom mať rozmanitosť. Napríklad, keď pripravujete fantasy hru obrovských rozmerov, napríklad ako ten Baldur's Gate, bolo by veľmi čudné, keby sa tam neobjavovali postavy zo všetkých rás, lebo je to vymyslená krajina, je to fantasy.
prečo tam nemáte napríklad takúto alebo takúto etnicitu. Veď je to vymyslené, hej, takže je fajn tam je to jednoducho podporovať. Čo je ale dôležité, keď píšete za takéto minoritné postavy, hlavne s ktorými nemáte žiaden kontakt, ale zároveň to tam chcete dať, je fajn si to vlastne naštudovať všetko a nestereotypizovať ich. Hej. Tu vám iba ukážem príklad toho, ako sa častokrát stereotypizujú postavy, za ktoré teda píšu ľudia. Ženy sú teda väčšinou len ako nejaká podpora, nejaký pekný nočný stolík, na ktorú sa pozerá, má veľké prsia a je tam len za to, aby podporovala mužskú postavu. Postavy, ktoré sú people of color alebo černosí, Asian postavy, tak väčšinou sú braní ako nejaké exotické postavy, majú byť nejakí spirituálni lídri iných postav a je to všetko vlastne o tej ich rase. Hej? Potom gay postavy, tuto sú napríklad akože, že sú vnímaní ako flamboyantní, že sú takí zženštilí, urážajú častokrát a sú posadnutí nejakou modou, hej. Alebo potom transgender ľudia, čo býva úplne, že najviac nechutne spracované častokrát, že ich priamo až urážajú tými stereotypmi, ktoré tam o nich sú, hej. Čiže veľmi rada vidím hry, v ktorých sú veľmi dobre spracovaní, hej. Napríklad v Dragon Age Inquisition je veľmi príjemná transgender postava, strašne dobre napísaná, a aj viac hier je, kde sa už vlastne snažia dať takéto postavy, lebo je to Zmizla som z broadcastu. Dúfam, že tu ešte ste. Ste tu? Počujete ma? Nejak nám to vypadlo. Výborne, ste tu. Dúfam, že sa mi nezmazali vaše otázky z QA only. Ja ich tam už nemám. Vie mi to niekto zo Skotu tam potom nejako nakopírovať, ak sa to tam dá dať, lebo sa mi vymazali teraz všetky veci z otázok a videla som, že už ste si tam nejaké super otázky nachystali. Tak ak viem zatiaľ niekoho poprosiť, aby sa na to pozrel a doplnil to tam, prípadne tam dajte naspäť tie vaše otázky, lebo mne sa to odtiaľ zmazalo všetko. Dobre, takže niekoho tech savey poprosím, buď tam dať tie otázky, alebo ich tam prosím znova napíšte. Ideme pokračovať v prezentácii. Prezentáciu nevidíte. Aha, dobre. No, ale mne tu píše, že sa prezentuje. Stále ju není vidno. Dobre, vidíte moju prezentáciu, iba ak sa spýtam, lebo čítam tu, že nebola dostupná. Výborne, vidíte prezentáciu. Dobre. Tak, čo mi príde zaujímavé a hlavne strašne super, je, že League of Legends má jednu z najviac toxických komunít ever, hej. Tam dojdete, zapnete si hru a už idú nadávky. Je to niekedy také zle, že ja si jednoducho radšej vypnem rovno celý ten chat a hrám bez toho, hej. Ale čo je na tom teda pre mňa zábavné, je to, že oni pripravujú jedny z najlepších a najviac rozmanitých postav, ktoré sa vyhýbajú týmto stereotypom, ktoré tam sú, hej. Čiže napríklad jeden z takýchto postav je posledný Milio. Ukážem vám videjko. I helped fight a giant snake, purple with 1,000 eyes and huge pointy teeth. Ah! But whoosh! Woo! My fire looked so scary, it rushed off into the jungle, never to be seen again. Pretty amazing, right? Yeah, you're so brave, Milio. Tell us more. Fine, but only 'cause you asked. I've done so many new things since leaving my village.
Dobre, tak asi si nechám otvorený chat, nech vidím, že kedy vypadnem. Tak, ale čo vám chcem povedať o týchto postavách je, že sú super spracované. Toto je vlastne postava, ktorá je inšpirovaná Latinskou Amerikou. Ale aj napriek tomu... Aha, u mňa tam vypadlo mi pozadie. Vidíte moje škaredé rolety, nevadí. Dobre. Je inšpirovaná Latinskou Amerikou a ľudia si absolútne zamilovali túto postavu. Hej? To hneď viete, keď vychádza nová postava, otvoríte si komentáre, hoci kde Facebook, YouTube, vidíte, že či bude zhejtená alebo nie. A nikdy ich vlastne nehejtia za túto ich etnicitu. Čo je strašne super a ja sa z toho teším. Čiže napríklad Milio je jedným z takýchto veľmi pozitívnych príkladov. Väčšinou, keď v LoLku komunita neznáša nejakú postavu, tak je to za to, že je to vykradnutá iná postava, alebo zase tam dali ďalšiu inú peknú ženskú postavu, mohli sme namiesto toho mať nejakú príšerku, hej. Čiže ľudia si pýtajú tú rozmanitosť. Čo napríklad ste možno nevedeli, je, že League of Legends má aj viacero queer postav. Sena medzi nich nie, ona tam má svojho manžela. Ju sem dávam len ako úžasný príklad silnej černovskej postavy, ženskej, má úžasnú backstory. Veľmi vám inak odporúčam, že otvoriť si League of Legends Champions a len si čítať ich príbehy. Sú úžasne napísané. Jedna z ďalších postav je Varus. Je to veľmi epická postava a je to gay muž. Akože jeho telo vzniklo so spojením dvoch mužov, ktorí boli partneri a zároveň je posadnuté nejakým demonickým duchom. Pardon, ak to zle popisujem, tento jeho lore, ale ja napríklad osobne zbožňujem Nico. Ona je potvrdená lesbická postava. Možno si hovoríte, na čo sa to dáva do League of Legends, do hry, kde bojujete. No, je to pre tú rozmanitosť. Je to preto, že tí ľudia sa z toho tešia, keď vidia zastúpenie zo svojich minorít. V jednej z iných prednášok, ktorú mám prichystanú, je presne video jednej livestreamerky, ktorá hrala hru a presne tam vidíte, ako si uvedomí, že jedna z tých postav je zastúpenie jednej z jej minorít a ona sa normálne počas toho rozplače od šťastia. Takže toto je pre vás ako pre narratívnych dizajnérov niečo, čo chcete dosiahnuť, chcete potešiť tých hráčov, že takéto niečo viete dať do vašej hry a nebudete teda stále písať za tých istých bielých mužov. No, rozdiel medzi stereotypmi a tropes. Tropes, možno poznáte, je to taký známy koncept, ktorý je väčšinou, je to že niečo, čo je veľmi populárne v kultúrnej vedomosti a očakávate, že to vaše publikum pozná. Stereotyp je zase ale klišé. Stereotyp nechceme, hej. Klišé, ktoré používa jediný nápad a predstavuje veľmi povrchný charakter development. Hej, musíte si dávať pozor, že keď pracujete s tropes, ľahko sa môže stať, že vytvoríte z toho stereotyp. Čiže na to si treba dávať pozor, hej. Tu mám pre vás nachystanú takú stránku. Dávam zase screenshot, dúfam, že mi nevypadnete. No. Toto je jedna z mojich obľúbených stránok a je to teda TV Tropes a tam viete častokrát nájsť rôzne príklady toho, ako sú v iných médiách spracované rôzne tropy a viete zistiť, že či sú dobre spracované, zle. Tu si dáme, klikneme si random trop, scary stitches. Dobre, niečo iné, niečo, čo budem vedieť rýchlo popísať. Je to toho milión, takže chvíľku sa budem preklikávať. Kým nájdem niečo. Aha, Cardinal Virtues, napríklad. Ako sa v hrách využívajú. Toto je vlastne opak siedmých zlých vlastností, alebo jak sa to volá. To nevadí. Viete, o čom rozprávam. Niekedy mi nenapadnú slovenské verzie. Jednoducho, hociaký trop, ktorý vám napadne, že by sa mohol vyskytovať, viete si to tu dať vyhľadať, popozerať, že ako je zobrazený v iných médiách. Viete si to tu popozerať. Veľmi odporúčam, keď si robíte research na vašu danú hru. Hej? Čiže volá sa to tvtropes.org. Dobre, zastavíme zdieľanie.
Dobre, druhý link vám ukážem potom, keď sa dostanete na moju prednášku, potom už ďal tú celú, lebo už som troška prekročila. Ale čo je potom zaujímavé je, že môžete pracovať s týmito tropes originálnym spôsobom a môžete ich prevrácať na ruby, ako keby, čo je napríklad aj toto anime. Vlastne to Ouran Koukou Host Club, je to veľmi bláznivé anime, je to ak pozeráte anime, oni majú častokrát úplne iné tropy ako západné filmy. Čiže napríklad tento žáner sa volá harem, hej, a je to väčšinou, že chlap sa ocitne v nejakej situácii, kde ho chce strašne veľa žien naraz, hej. Veľmi populárny žáner v anime, ale toto je to obratené, je to reverse harem a je to baba, ktorá sa ocitne v situácii, že ju chce strašne veľa chalanov, hej. Ale je to celé strašne komediálne, je tam asi každý možný trop, ktorý vám môže napadnúť v japonskom anime, ktorý je prevrátený a spravený strašne smiešným spôsobom. Čiže aj takýmto spôsobom sa dá spracovať s tropes. Dobre, teraz len rýchlo sa vás pýtam, či viete, kto toto povedal, ako sa volá tento trope. A je to, že ak v prvej kapitole uvidíte, alebo prečítate, že sa nachádza zbraň zavesená na stene, v druhej alebo v tretej kapitole absolútne musí vystreliť. Ak nevystrelí, tak by tam tá zbraň ani nemala byť. Áno, čekovská puška. Je to vlastne trope, ktorý vás má naučiť, že nedávajte do vašho príbehu veci, ktoré tam nie sú podstatné. Mám k tomu aj celú takú prúpovidku, ako som ja kedysi písala scenáre, ale ideme už ďalej, lebo nestíhame. Mám tu ďalšiu krásnu ukážku z Once Upon a Time in Hollywood, ktorá je úžasná ukážka tejto čechovskej pušky. A je to tá scénka s flamethrowerom. Nebudem ju teraz púšťať zase, aby sme stihli aj otázky. Čiže to som ja. Dobre. Aby ste vedeli, čo sa vás neminie, keď sa prihlásite na môj kurz. Prvá lekcia bude hlavne o tom takom uvedení, o tom, čo je naratívny dizajn. Nasleduje potom typy hier a naratívu, základy game designu, keďže ja som aj lead game designerského tímu, tak je to veľmi obsažná kapitola, asi tam tiež nebudem stíhať vôbec dokončiť všetko, čo vám chcem povedať. Základy scenaristiky, keďže som vyštudovaný scenarista, tiež tam toho mám veľa. Ako písať na povel, toto je taký môj know-how k tomu, ako keď prídete do práce, sadnete si na zadok, aby ste vedeli proste zapnúť kreativitu. Lebo niekedy je to naozaj nutné, nemôžete čakať len na to, aby vás udrel blesk. Potom postaví, to bude táto kapitola, ale dlhšia. Ako prepísať scenár do naratívnej štruktúry, to je niečo, čo, keď už máte nachystaný scenár, ako to prepísať vlastne do hry, aby to potom mohli ďalej implementovať ostatní vaši kolegovia. Dialógy a herné texty, to bude ďalšia obsažná kapitola, nielen o tom, ako písať dialógy, ale rôzne flavor texty, lore texty, zábavná kapitola. Využívanie AIčky pri písaní príbehu. Videla som tam už nejakú Q&A, že už sa niekto na to pýtal. Ja ako dizajner využívam AIčku a potom vám poviem presne aj ako a ako ju môžete využívať vy a ako ju radšej nevyužívajte. Potom proces od prvého nápadu scenáru až po prácu s tímom. Je to veľmi teda o tej práci s tímom a potom 11. lekcia je o tom, ako rozprávať príbeh skrz environmentálny storytelling. 12. lekciu vám budem radiť, ako vlastne získať prácu v tomto odvetví, ako si prichystať portfólio. A potom na konci 13. lekcia bude prezentácia vašich prací, kde si vlastne prichystáte taký váš prvotný pitch alebo nápad, ktorý mi budete prezentovať nielen mne, ale aj všetkým vašim vlastne spoluúčastníkom a budete na to si dávať feedback navzájom medzi sebou, aby som videla, ako ste sa vlastne naučili dávať feedback, príjmať ho, lebo aj to je jedno z kapitol vlastne v týchto lekciách a potom samozrejme dostanete feedback aj odo mňa. Bude sa to odohrávať, bude to v časoch medzi 18:00 až 19:30, aby teda, keď aj skončíte v práci, ste to postihali. Tuto máme nejaké informácie o Scotte.
a aké sú ich poslania a hlavné úlohy. Teda je ich hlavným poslaním posúvať ďalej vaše kariéry vďaka spolupráci so špičkovými osobnostiami z oblasti reklam, médií, dizajnu, umenia alebo hier. Ich hlavná úloha je poskytnúť vám nástroje pre dobrý štart v kreatívnom podnikaní. Dramatická pauza. Majú rôzne iné webináry v copywritingu, art direction, motion design, brand building, social media, creative direction. Čiže ak vás zaujala moja lekcia, ale máte pocit, že to nie je úplne to, čo by ste chceli, ale niečo iné by vás mohlo zaujať, tak si určite popozerajte stránky Skvotu. Čo vás čaká na Skvote? Čiže živé online lekcie. Individuálna spätná väzba od lektora. Budeme vlastne spolu na Discorde, budeme tam vedieť komunikovať, ja vám budem zadávať vždycky domáce úlohy a budem samozrejme vždycky dostupná na otázky a odpovede. Namiesto toho, aby ste sledovali len nejaké predom nahraté video, tak priamo spolupracujete počas živých lekcií a workshopov s profikmi zo svetoznámych spoločností, chatujete a dostávate od lektorov ku všetkým svojim úlohám okamžitú spätnú väzbu. Pomôžeme vám vlastne vystavať si portfólio a nejaký potenciál sa ďalej stať jedničkou vo svojom odbore. No a tu už máme zľavu, ktorú ja vám tu zakliknem. Zlý link, publish. Dobre. Čiže teraz v rámci pre vás exkluzívne máte takúto možnosť na zľavu. Myslím si, že bude to platiť ešte nejaké 2 dní, kým vám to dojde do chatu, ak sa nemýlim. Čiže malo by vám to potom prísť aj do e-mailu. Dúfam, že ten offer funguje. Dobre, tak si to skúste načítať, lebo ja tam vlastne zľava správa, áno. Dobre, dúfam, že uvidíte tú zľavu, aj keď pôjdem tuto ďalej, ale tak nechám vám to tu zobrazené a idem si teda prečítať nejaké vaše otázky. Existuje k tvorbe postav, hier, game designu a podobne nejaká doporučená literatúra? Jasné, ja mám sama doma kopu kníh, z ktorých čerpám a z ktorých som sa pripravovala. Jedna z mojich najobľúbenejších kníh, hlavne na tvorbu game designu, je Fundamentals of Game Design, čiže tu silno odporúčam. Ak by ste potom ďalej chceli, tak ja vám pošlem nejaký zoznam literatúry, ale hlavne ten Fundamentals of Game Design je úžasná knižka. Je vzdelanie dôležité, aby si človek vedel nájsť prácu v takomto odvetví? Vzdelanie ani tak nie, hlavne portfólio. Musíte byť proste dokázať to, že ste talentovaní. Čiže ja mám jedného kolegu, ktorý je brutálne vymakaný, každým dňom ma udivuje s tým, aký je šikovný, on je teda skripter, a nemá dokončenú školu, ani ju nepotrebuje. Jednoducho, hlavne musíte byť šikovní, alebo v našom prípade talentovaní a mať dobré portfólio, ktoré bude rozprávať za vás. Hej. To, ako si ho vystavať, potom bude to bude predposledná lekcia v tomto kurzu. Nejaké rady, ako začať, ak chce človek zmeniť odbor a pracovať v tomto odvetví? Určite čítajte knižky, pozerajte videá a hlavne vygooglite si nejaké game jammy vo vašom okolí. Game jammy to sú teda také live akcie, trvajú to väčšinou také 2 dni a zúčastnite sa tam s vašim tímom, čiže najlepšie je zobrať nejakých kamarátov, ktorí majú nejaké skúsenosti, či už s programovaním, s kreslením, s hudbou. A v priebehu nejakého dňa, niekedy sú to 2 dní, pracujete intenzívne na hre. Bude teraz aj Bratislava Game Jam, kde budeme s jedným z porodcov. Myslím si, že ešte sa tam dá prihlásiť, takže ak ste v Bratislave, určite to skúste. Je strašne super, keď máte takéto niečo v životopise.
že ste sa zúčastnili na Game Jame, lebo znamená to, že sa snažíte vlastne pracovať v tíme, že robíte v hernom odvetví, že sa do toho angažujete. Lebo pokiaľ dojde životopis človeka, ktorý tam vôbec nič nemá s hrami, ale aspoň by to mal v motivačnom spomenuté, že bol som na takomto Game Jame a vo voľnej chvíle si píšem takúto knihu a takéto niečo. Je to vidieť, že to je proste človek, ktorý sa o to zaujíma. Je možné využiť práci narrative designera i pro hry, ktoré nemajú veľkú dôležitosť story nebo postav, napríklad PUBG, Apex alebo podobne. Definitívne, napríklad, jak je aj to League of Legends, síce samozrejme teraz možno máte v hlave to, že je z toho seriál a tak podobne, ale ono sú aj samostatní narrative designery, ktorí píšu za tie postavy a oni napíšu teda lore tej postavy a častokrát potom píšu aj tzv. Barks a to sú tie vety, ktoré len vykrikujú počas toho, ako sú v leveli a bojujú. Mám to, myslím, že spomenuté aj v kapitole s dialogmi, lebo v League of Legends som sa raz tak zamilovala do jednej postavy, ktorá vlastne len tam občas niečo zakričí počas toho, jak vy bojujete. A je to tak nádherne napísané, že ja som sa dostalkovala až k tomu, že som hľadala, kto to vlastne za to písal, že chcela som vidieť, že koľko ďalších iných hier napísal, alebo takéto niečo. Zistila som vlastne, že tam pracuje ako narrative designer a dizajnuje vlastne takto postavy a píše za ne tieto mini dialógy. Čiže PUBG a Apex som bohužiaľ nehrala, čiže neviem vlastne, ako sa to tam využíva, ale takto je to napríklad v tom LoLku. Ako dlho je potreba vytvárať NPC pre open world hry, ako napríklad Skyrim? Môže na tom pracovať viacero narrative designerov a pokud áno, jak sa zaistí, aby nebylo styl psaní moc rozdielný? Áno, čím je hra väčšia, tým je lepšie, keď tam pracuje, no nie je to lepšie, ale je fajn, keď tam je tam celý writers team, hej. Tu dám napríklad príklad z Dragon Age Inquisition, kde vy máte rôznych možných companions, ktorých môžete brať so sebou na rôzne questy. A tam je, myslím si, že 5 rôznych writerov a každý má 3 postavy, za ktoré píše. A je to napríklad vidieť rozdiel, že napríklad niekto píše radšej tak poeticky, alebo jednoducho je to citeľné, ale podľa mňa je to aj super, že keď sú tie postavy rozmanité tým, že kto za ne píše, stačí len, v takýchto momentoch treba, aby bola udržená kvalita tých postav, ale keď sú rozdielne, to podľa mňa nie je problém. Je to práve že vítané, len tá kvalita musí byť na rovnakej úrovni. Existuje databáza postav, napríklad, aby sme sa veľmi neopakovali vo vymýšľaní? Asi neexistuje. Viete si rôzne rozkliknúť nejaké wiki fandoms k rôznym postavám, ale najbližšie je k tomuto TV Tropes. Je tu kopa otázok, neviem, koľko z toho stíham. Je vhodný tento náväzný kurz narratív dizajnu i pro tvůrce postav a příběhu nedigitálnych hier, napríklad pro pen and paper RPG, napríklad třeba open world setting lokaci pro Dungeons and Dragons. Viac by som tuto odporúčala tento kurz určite skôr ľuďom, čo by sa chceli presadiť v nejakej profesii v rámci gamingu, čiže nejaké 2-3 lekcie by tam boli veľmi super aj pre Dungeon Masterov, ktorí sa chcú vlastne takto pripravovať na svoje sessions, ale neodporúčala by som to, že úplne, že 100%. Je vôbec reálne a možné splniť predstavy dizajnérov z CD Projekt Red, ktorí v prezentačných videách hovorili o NPC s vlastným životom, prácou, motiváciou a podobne? Je to možné z technického, časového a narratívneho pohľadu? No z narratívneho pohľadu je to možné, nie je to jednoduché, bude to obsahovať brutálne veľa času, ale je skôr ťažšie to implementovať. Keď má mať postava nejaký vlastný life cycle po leveli, to už len keď si predstavím, že by som s týmto prišla niekde, tak proste sa zamyslia, že
toto bude neskutočne drahá feature. Ale CDPR na to majú určite rozpočet aj ľudí, čiže podľa mňa pre veľké štúdia je to veľmi ľahko zariaditeľné. Teda ľahko. Nie je to ľahké, ale je to urobiteľné. Už tu mám nejaké spísané, Prečo Riot toľko investuje do lore? Delajú filmečky, na stránkach dávajú dlhé príbehy o více postavách, postavy sú propracované, pritom sa to že neprojeví. Lebo sú ľudia, ako som ja, ktorí si to napríklad si k tomu sadnú a reálne sa z toho tešia len za to, že to vyjde. Aj keď akože toto nie je hlavná motivácia. Najväčšia motivácia je vzbudiť záujem v ľuďoch a rozšíriť publikum. Čiže nech tam nie sú len tí hardcore hráči, ktorí to vôbec nehrajú pre ten lore, ale vlastne ten lore slúži ako, je to marketingový nástroj hlavne. Marketingový nástroj na to, aby pritiahli čo najväčšie publikum, čo je napríklad ten seriál Arcane. Absolútne úžasný seriál, úplne vám ho odporúčam všetkým. Čiže je to marketing, tak vám to poviem. A plus sa nájdú ľudia, ktorí si to aj užijú, ako som napríklad ja. Ide sklbiť prácu v hernom priemyslu a prácu na čiastočný úväzok? Určite sa to dá, ak napríklad niektoré menšie štúdia alebo väčšie by hľadali nejakého naratívneho dizajnera, ktorého potrebujú len na nejakú fázu projektu a nie na celý vývoj, tak by sa to dalo sklbiť. Ale to už väčšinou, keď štúdia hľadajú práve takýchto naratívnych dizajnerov, a čo vám aj vysvetlím v prvej lekcii, je, že vy tam budete na 100% angažovaní od začiatku až do konca. Čiže ideálne to je na full-time job. Dobre, ospravedlňujem sa, ak som vynechala nejaké otázky. Ešte si pozriem tento druhý chat. Dobre, tak ja by som to týmto pádom, pozrieme, čo tu ešte máme v prezentácii, asi aj ukončila. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste si ma prišli vypočuť. Dúfam, že vás to zaujalo. Prihláste sa na moju lekciu, kde vám teda budem mať možnosť venovať viac času a vedomostí. A tak. Čiže ďakujem vám veľmi pekne a pekný večer ešte prajem.